Sú niektoré ochorenia, ktoré spôsobujú to, že to zviera prirodzene nežerie. Malé svine, kliešte. Tu probiotikami tiež nikdy neublížiš, keď dáš. A keď si dám vypražaný syr v lete, tak akože nefungujem vôbec. No. Som mimo prevádzky. Stretávaš sa vôbec možno ty v ordinácii, že za tebou chodia, že mám malatného psa? Čaute, spúšťame Chlpatý podcast, v ktorom budeme rozoberať rôzne témy o psoch, mačkách a ďalších možných cicavcoch. A už teraz sledujte našu prvú epizódu v našou veterinárkou Vandou. Rozprávať sa budeme o rôznych témach zo sveta psov a mačiek a tešiť sa môžete aj na veľmi zaujímavých hostí, ktorých si budeme volať do štúdia. Dnes sme si zavolali veterinárku Vandu, s ktorou sa budeme rozprávať o jarnej únave, keďže ešte stále máme jar. Budeme sa baviť aj o kliešťoch a nevyhneme sa tiež aj suplementácii. Tak ahoj Vanda. Ahoj. A začneme hneď jarnou únavou, ktorá sa vlastne týka hlavne ľudí, asi, dá sa povedať, že ľudia to tak riešia, ale keď som sa pripravoval na vlastne úplne prvú túto epizódu, tak som bol až prekvapený, že sa to rieši aj pri psoch a mačkách jarná únava. Je to bežný jav, kedy vlastne to zviera pociťuje zmenu svetla a tepla, keď prechádza vlastne obdobie zima-jar. Dochádza k tomu, že tie psy sú často unavenejšie, nechcú veľmi pracovať, ako by mali. To sa týka hlavne pri tých športových psíkov, kedy to vlastne berú tak náročnejšie. A častokrát vlastne môžu mať aj problémy s potravou. Čiže ten príjem potravy je taký ako keby zvýšeným teplom poklesnutý, by som to mohla aj takto povedať. Čiže keď je teplejšie, tak ten pes menej žerie, prirodzenejšie Takže ako v zime. To je v podstate veľmi podobné. Ako... Je to veľmi podobné, Bo ja keď si dám vypražaný syr v lete, tak akože nefungujem vôbec. No. Som mimo prevádzky. Ale tam je to skôr o tom, že to je tučné jedlo a ťažké na žalúdok, ako toto. Tam skôr ide o to, že tie psy, ako sú nastavené na tú stravu, ktorú majú, tak ono tým teplom im ako keby viacej nechutí. Nemusia mať taký ten zvýšený apetít ako v zime. Okay. Ale nie je to o tom, že by nechceli jesť alebo nemali chuť. Tiež treba dať aj pozor, sú niektoré ochorenia, ktoré spôsobujú to, že to zviera prirodzene nežerie a netreba si to veľmi mýliť s týmto. Pri mačkách je to rovnaké? Nie také vnímateľné ako u tých psov. Tie psy sú predsa len také športovejšie, viacej aktivít vedia s tými majiteľmi robiť, ako to zvie, ako mačka. Oni skôr sú také ospalejšie, ale to je taký prirodzený prejav tej mačky. Ona celkovo cez deň viacej spí, v noci aktívnejšia, je to predsa len šelma mačacia, čiže mačkovitá, takže tam nemyslím si, že by to, môžu to vnímať, hovorím, zmena svetla, svetelné dni sa predĺžujú a podobne, vtedy to vnímajú, lebo majú posunutý režim. Vtedy aj inak dostávajú žrať, napríklad o hodinu, dve, kedy to tí majitelia posúvajú, čiže z tohto, ako má to zviera zavedené nejaké rituály, tak áno, vedia si to všimnúť, ale nie je to také, že by to veľmi nejak ohrozovalo život. To znamená, že keď som majiteľom psa, mačky a vidím teda, že sú nejakí menej použiteľní, hej, že sa trošku nejako inak správajú oproti napríklad tomu zimnému obdobiu, tak by som asi nemal panikáriť, pokiaľ samozrejme tam nie sú ďalšie nejaké iné príznaky. Áno. A čo robiť? Prečkať to, že príde leto a postupne už si ten pes, mačka navyknú, alebo existuje možno nejaká iná výživa, alebo možno nejaké podporné látky, ktoré vlastne ich nakopnú? Možno... Stretávaš sa vôbec možno ty v ordinácii, že za tebou chodia, že mám malatného psa? Zastav sa na chvíľu. Chlpatý podcast ti prináša spoločnosť TheraBeast. Výživové doplnky pre psov a mačky sú vyrobené v Európskej únii, nie sú z bullshitu, žiadne obilniny a chémiu tam nenájdeš a sú vysoko funkčné. Nakupuj na therabeast.sk. My sa s tým nestretávam, pokiaľ naozaj to zviera nemá, že teplotu a nie je vyslovene apatický. Málo ktorý majiteľ si to všimne, že to zviera prechádza vlastne do tejto ako keby jarnej únavy, čo môžem teda prirovnať k tej ľudskej. Ale skôr by som obmenila možno prechádzky, dĺžku tých prechádzok, že ak si naozaj majiteľ všimne, že to zviera je viacej ospalé alebo nie je tak príliš aktívne, ako bolo predtým, tak možno trošku zmenšiť interval tej prechádzky počas dňa. Nehovorím, že teraz nemajú chodiť von. Iba napríklad predtým bol zvyknutý na 8-kilometrové túry, tak teraz začať po tých 2-3 kilometroch a postupne navyšovať, aby sa to zviera dostalo do toho bežného režimu. Ale tam možno tou stravou
nejaké vitaminové doplnky, ktoré by vlastne zabezpečili to, že to zviera je viacej nakopnuté a viacej má tú predispozíciu žiť zdravšie. Nelieči to, ale je tam lepšia tá predispozícia k tomu dlhšiemu životu. Ono potom, zdravšiemu. keď príde zasa, že leto, keď už sa tak preklapá z jary do leta, tak tam už je to asi v pohode. Že už sa pes dostáva do normálu a už Tam to normálne je funguje. tak viac menej v pohode. Ono najväčší problém je v podstate za mňa vtedy, keď presrsťuje. Vtedy aj stráca viacej energie celkovo, tým, že jednak sa aj mení jeho prirodzená teplota z toho, ako mení tú srsť. Tam aj tá termoregulácia je úplne inde, ako bežne dovtedy bola. Takže tam za mňa možno trošku obmeniť tie granulky, zvýšiť trošku ten energetický príjem, ale zase nie pretučňovať tie zvieratá. A pokiaľ naozaj tie granule by mali spôsobovať nejaké iné ťažkosti, ako napríklad hnačky alebo zvracanie, tak prerušiť. Keď sa bavíme o tom zvládaní prechodu z tej zimy do jary, tak ktoré psy z hľadiska veku to zvládajú lepšie a ktoré horšie? Za mňa asi tie staršie. Seniory sú takí náchylnejší. Že horšie? Tie mladé ešte veľmi, oni sú také pojašené, takže to veľmi Áno, nie je jak až tuto, tak. áno. No, máme tu kolegynku, Lolinku, ale tie mladé si to až tak veľmi neuvedomujú z toho hľadiska, že nemajú také tie návyky, nepoznajú tie ročné obdobia, nevedia. Oni tak plynulejšie prechádzajú. Pričom tí starší už majú návyky, majitelia dojdú z práce, dajú im nažrať. Čiže to zviera je naučené, že o takejto približne hodine, aj keď nemá ten pojem o čase, ale vie sa naučiť, že teraz o takomto čase ide von, o takomto čase ide žrať a nechápe, prečo to je o hodinu skôr alebo o hodinu neskôr. A potom je to zviera vyslovene hladné a núti ako keby toho majiteľa, že chce sa nažrať, ale ten majiteľ nie, teraz ešte není čas, dávam ti až o 6, tak dostaneš o 6. Napríklad. Vieme toto rozdeliť aj na rasy? Že sú rasy, ktoré to zvládajú lepšie, horšie, či to už To je už sa asi nedá individuálne veľmi. OK. Niektoré psy, ktoré sú také temperamentnejšie, napríklad buldočky, podľa mňa jarnú nohu v živote nezažili. To sú také ADHD psíky, že to není šanca, aby boli unavené niekedy. Tam naozaj, pokiaľ nie je nejaký zdravotný problém, tak u nich to vôbec nie je badať. Akože sú temperamentnejšie plemená, nehovorím. U nich možno bude menší výskyt tohto, ale za mňa nie je to veľmi tak nejak odsledované podľa mňa, že ktoré plemeno je unavenejšie a ktoré nie. Jo. Dobre, a čo také mestské psy a dedinské psy? Lebo mestský pes je väčšinou však doma niekde strčený a chodevá na prechádzky. Dedinský pes môže byť kľudne aj celé dni len vonku. Logicky, keď nad tým tak premýšľam, tak možno ten, čo je vonku, tak to možno zvláda lepšie. Či? Ten prechod taký, prirodzenejšie možno. Či? Neviem, ťažko povedať. Ono, ten mestský Loli pes je nesúhlasí. zvyknutý na ten ťažký bytový psíček, kde, neviem, aha tu. No to som myslel, že tie vlastne, že ten vonkajšie dedinský je taký psíky- možno taký tvrdší, hej, že proste, že to možno ani nerieši nejako. Skôr by som to nazvala tým, že keď to zviera je vyslovene vonku, tak ten majiteľ si až tak nevšíma to zviera, ako keď je s ním non-stop v byte. Čiže skôr by som povedala, že u tých vonkajších je to ťažko pozorovateľné, či tam nastal ten pocit jarnej únavy, ako u toho bytového psíka, kde ten majiteľ je s ním naozaj 24/7. No, pokiaľ nechodí do roboty a na nákupy, alebo nemá nejaký iný program, ale je s ním určite častejšie ako pri tých vonkajších. Vieš, tam sú tie psy vo voliere, alebo častokrát Mal na nejaký dvore. výbeh, no. Čiže majiteľ je väčšinou doma a to zviera si vonku behá. On nevníma, či to zviera teraz leží, či teraz šteká, no štekať bude počuť, ale nevie, kedy sa išiel napiť, či vôbec pije. Jasné. Chápeš? Čiže Jasné. tam to je ťažšie odpozorovať. Preto podľa mňa možno z hľadiska toho človeka si povie, že dobre, ten vonkajší pes je ľahšie prispôsobený na to, keď žije vonku, ale skôr je to o tom, že ten majiteľ si to až tak nevšíma tým, že ho nemá tak pod dohľadom, ako naozaj psi, ktorý žije v byte. Poďme teraz na ďalšiu tému, ktorá súvisí s jarou, a to sú malé Kliešte? svine kliešte, presne tak.
Máš pocit, že každým rokom sa tá sezóna kliešťová zhoršuje? Alebo... Je to tak, bola kedy, ja si pamätám, keď som bola malá, tak moja babka, my sme mali vždy zvieratá, či už my doma, alebo moji starkí rodičia. A tam babka vždy kupovávala jar, leto proti kliešťom, jesen, zima, pauza. Postupne sa to začalo zmenšovať, teda zväčšovať to obdobie, kedy tie kliešte boli a zmenšovať to obdobie pauzy. Čiže už to bolo 3/4 roka boli kliešte, potom 1/4 roka nič. Hovorí sa, ešte niektorí stále sú toho názoru, že v zime kliešte nie sú. To som aj ja toho názoru. Bohužiaľ na Slovensku je to tak, že ja vyťahujem či v decembri, či v Fakt? januári, či vo februári. Vo februári máme najväčší výskyt kliešťov, asi tie prvé 2 týždne. Ja som teraz nedávno čítal dokonca aj to nejaký odborník niekde ho citovali, že pred pár rokmi sa kliešte držali v podstate len v nejakých nížinách, hej, a že teraz už ich nachádzajú, že Sú aj normálne, v že v horských, ale že v horských pásmach, Sú v aj Tatrách, v že horských úplne, no. pásmach, sú aj v lesoch, sú aj na lúkach, sú aj tu v meste. Čím to je spôsobené? Viem, že nie si kliešťológ, ale je to len tou klímou, že stále... Môže to byť tým oteplením. Akože nemám veľmi dopodrobne prebraný život kliešťa, viem vývinové štádia, ale takéto, čo on úplne potrebuje na svoj život, nepoznám až tak dopodrobná, to sa musím priznať, ale... Ale podľa mňa tá klíma tam zohráva určite Za mňa rolu. to oteplenie je tam určite veľká rola, pretože kedy naozaj boli silné zimy, teraz tá zima skoro žiadna nie je a napríklad keď si zoberieš aj teraz, ledva skončila zima a už sme prešli skoro do leta, teraz je 27 stupňov, jar zmizla. Takže za mňa už len to, ako sa otepluje, tak je problém pre tie kliešte. Oni nemajú ako keby taký ten pocit zazimovania. Vieš, že potrebujú ako keby chlad na to, aby nemuseli sa vyvíjať, dajme tomu, lebo oni fungujú takým štýlom, že oni sa nacucajú od toho, oni majú 4 alebo 5 vývinových štádií, to už si nepamätám až tak presne, a ono to funguje tak, že ten kliešť sa nasaje. Či je to larva, či je to dospelý kliešť, musí sa nasať. Ako sa nažerie, sa odpojí, zakuklí sa do pôdy. No, kuklovanie je celkom silný výraz, ale zavrta sa do pôdy, tam prečká nejakú dobu, kým sa vyvinie ďalšie štádium a znovu musí sa nasať, znovu pôjde do pôdy a znovu čaká. Potom sa znovu nasaje a takto to trvá, dokým nebude ten dospelý jedinec, čo už sú také tie veľké napučené kliešte, čo tí majitelia často stretávajú sa s tým. Teraz vo februári ja som si všimla, že boli najmä tie larvy. To bolo také dosť bežné, tie kliešte sa nedali skoro ani vybrať. Naozaj boli také malinkaté, že ledva voľným okom ich človek našiel. Veľmi za mňa dobre, že tí majitelia začali častejšie kontrolovať tú srsť. A teraz je aj taký väčší dopyt po tom groomingu, čiže staranie sa o tej srsti pre tie zvieratá, česanie, chodia viacej do salónov, na také tie relaxačné wellnessy a je potom väčší dopyt. Čiže naozaj si viacej ten majiteľ ako keby všíma to zviera, vie nájsť aj v tej hlbšej srsti toho kliešťa, aj keď je taký miniatúrny. K tomu prejdeme, to je už nejaká prevencia, staranie sa a tak ďalej, ale mňa zaujíma ešte jedna vec, že ty ako veterinárka, to máte asi možno na dennodennej báze, tie kliešte, máš pocit, že aj s tým väčším výskytom, že sú tie kliešte možno každým rokom nejaké agresívnejšie, odolnejšie, nazvime to, alebo toto nepozoruješ? Odolnejšie ani neviem. Skôr je to o tej zodpovednosti toho majiteľa, či dáva nejaké antiparazitárne prípravky, lebo tam je väčšia šanca, že toho kliešťa zabije a neuškodí to tomu psíkovi. Ale aj to je taká otázka, čo počúvam, že veľmi veľa ľudí je takých, že toto funguje, veľmi veľa ľudí je toto, že nefunguje. Sú obojky, sú rôzne pipety a tak ďalej. Áno, a tak ďalej. Dokonca tuším sa aj očkuje, sa mi zdá, že? Je veľa možností, áno, je aj teraz taká ročná injekcia, trvá teda rok. Je to v podstate na princípe, ako sú tie žuvacie tablety, neviem, či môžem hovoriť značku, aby to nebolo také, že propagujem, ale sú žuvacie tablety, ktoré sa používajú veľmi známe, trvajú 3 mesiace, tá istá značka vymyslela teda injekciu, ktorá trvá rok. Je to dobré za mňa osobne pre psíkov, ktorí majú aj alergie a hlavne tí menší psíci, a dlhosrstí, ktorí nie sú až tak dobre kontrolovateľní,
tak u nich je to za mňa úplne že ideálna vec. Hlavne pre tých alergikov väčšina z tých tabliec sú naozaj že ochutené a tam je veľký problém, čo dať takému psovi, aby mu to neublížilo. Jasné. Čiže za mňa z tohto hľadiska je hlavne prioritne sa chrániť proti tým kliešťom. Čo funguje z tvojej skúsenosti najviac? Viem, že generalizovať to nemôžeme, lebo nie je pes ako pes, rasa ako rasa a tak ďalej, ale ako som už spomenula, vlastne sú rôzne tie obojky, pipety, ty si spomenula teraz tie žuvacie tablety, očkovanie a určite sú ešte možno nejaké ďalšie veci, tak z tvojej skúsenosti, čo tak vo všeobecnosti najviac pomáha? Je to veľmi že individuálne, lebo ono zabera v podstate všetko z týchto, čo si vymenoval. V každom je účinná látka, ktorá ublíži tomu kliešťovi, doslova, že ho zabije. Čiže záleží skôr od toho, čo tým majiteľom vyhovuje. Vieš, ty keď dáš napríklad pipetu, ona sa roztiera musíš rozhrnúť, zadáva sa na kožu. Ty nemôžeš niekoľko dní okúpať to zviera, nemal by si ho hladkať v tej oblasti, aby si to nezotrel. Nemôžeš to dať na také miesto, kde to vie zlízať, lebo vtedy môže to mať vedľajší účinok a to je teda zvracanie. Je to celkom typické pri mačkách, vtedy sa to dosť často stáva tým, že oni vedia ten krk naozaj tak vykrútiť, že sa dostanú všade. Tak to je také u nich typické. Tie psi to až tak veľmi neriešia, ale môže sa stať. Čiže to sú tie pipetky, takzvané, potom sú obojky. Obojky niektorým vyhovujú, hlavne sú to prevažne vonkajšie psy, ale aj niektorým domácim psíkom, len tam tiež sa znižuje účinok, aj keď kúpeš toho psa. A ďalšia vec, niektoré tie obojky, nehovorím, že majú príliš veľa tej účinnej látky, ale nie každé telo vie s nimi pracovať a dosť často sa mi stávalo, že z tých obojkov ako keby niektoré tie psíky mali alergické reakcie. To som sa teda spýtať, čo vlastne už si spomenula vlastne, že si môžu zlízať, teraz tie obojky zasa alergické reakcie, takže v podstate všetko má svoje pre a proti asi. Ale to je vo všetkom tak. Všetko, čo dáš do tela, môže ti spraviť tú spätnú reakciu opačnú, ako by si žiadal. Dobre, a tá starostlivosť alebo prevencia v prípade mačiek by mala byť rovnaká ako v prípade psov? Lebo mačky som videl možno zatiaľ len 2 v živote, kedy sa venčili vyslovene vonku. Pokiaľ je to mačička, ktorú aj venčia, ako si to nazval, že na postroji je a na vodítku a chodia von buď do prírody alebo po meste, po sídlisku, je dobré chrániť to zviera. Naozaj je to nebezpečnejšie, keď to zviera tú ochranu nemá. Vie to niekedy skončiť aj fatálne častokrát. Tieto ochorenia kliešťové sú bohužiaľ ťažko zisťovateľné. Čiže ono niekedy aj trvá tým lekárom, možno aj viac skúseným, aj menej skúseným, kým dojdu na to, že to naozaj sa jedná o toto ochorenie. Väčšinou to súvisí skôr s tou anamnézou, keď ten majiteľ povie, že nedal nič proti kliešťom, tak sa od toho vie ten veterinár odpichnúť. Že naozaj tie prejavy sú tak nešpecifické ako ktoré. Niektoré sú špecifickejšie, ale je to niekedy ťažké zistiť, či sa naozaj jedná o to kliešťové ochorenie. A naozaj sú psi, ktoré musia skončiť až na transfúzii. Okay. Takže nie je to iba, že kliešť a že trošku bude mať horúčky. Prevažne tie kliešťové ochorenia spôsobujú to, že oni ničia krvinky. Čiže to zviera častokrát prejde do anémie, stráca krvinky a tým pádom vyzerá ako vyzerá. No. Tam potom musíme pristúpať k transfúzii, aby sme vôbec zachránili to zviera. Nehovoriac o tom, že pri ochorení, ako je napríklad babezióza, čo je tiež spôsobené kliešťami, dochádza k tomu, že vlastne dochádza k poškodení pečene. Môžu aj obličky byť, ale častokrát tie zvieratá sú ikterické, keď už dlho je prepuknuté to ochorenie, vypúšťajú krvinky močom, čo my to voláme akože moč, ktorý pripomína čierne pivo alebo Coca-Colu. OK, Naozaj to je tá babezióza. Čierny, taký tmavo-hnedý moč. A to je vlastne spôsobené tým, že to zviera stráca krvinky a vylúčené sú močom. A tá babezióza asi taká najčastejšia, nie? Pri tých kliešťoch, či? Áno, babezióza a anaplazmóza sú asi také najčastejšie, s ktorými som sa aj ja stretla. Záleží aj v akej časti Slovenska sa nachádza to zviera. A tá druhá vec, tam sú aké príznaky? Tá Opuch klbov, horúčkovitosť. Tam častokrát, ja som pozorovala, neviem úplne, či je to dokázaný príznak, ale to zviera má ako keby
zriedenejšiu krv. Že ono naozaj tá krv není taká, že rýchlo sa zrazí, nevie sa zraziť, naozaj to zviera veľmi krváca, keď teda sú aj zákroky. Častokrát sa mi stávalo, keď som bola aj na praxi počas školy, že veterinári náhodne zistili počas operačného zákroku, že to zviera nemalo žiadne príznaky a počas zákroku zistili, že im nadmerne krváca, aj keď to vlastne nebol nejaký dôvod, že by sa to tam malo objaviť. A keď náhodne spravili testy, tak im vyšla anaplazma. Čiže tam naozaj je veľké spektrum tých príznakov, ktoré sa môžu a nemusia prejaviť. Taktiež ono častokrát sa stáva aj to, že ona sa prejaví až po niekoľkých mesiacoch. Že nie je to, že teba uštípne kliešť To takto a dlho môže trvať? za 2 hodiny je proste ochorenie. To Jasné. vôbec tak nemusí fungovať. Mala som psíka, ktorý vlastne došiel s tým, že bola to border collie. Oni sú také športovejšie, aktívnejšie psíky. A bola apatická z toho hľadiska, že ona iba ležala v pelechu. Okay. Nechcela sa pohnúť. Robili sme rôzne vyšetrenia, a začala mi horúčkovať. Došla tak, že jeden deň vysoká teplota, na druhý deň nízka, potom zase vysoká, zase nízka. Takto sa to striedalo. Spravila som test, vyšla anaplazma. Poškodilo jej to kloby, bohužiaľ aj po liečbe je úspešne vyliečená. S tým, že vlastne, kým sme na to prišli, to trvalo možno 2-3 dní, čo pre niekoho môže byť veľmi riskantné, že pokiaľ u neho prepukne to ochorenie, tak môže to byť nezvratný stav. U nej sa to našťastie zistilo pomerne rýchlo, takže ona vlastne došla po 3 dňoch s tým, ona vyzerala ako dobytá tyčou. Všade modriny, podliatiny, po celom tele. To si mi Že ukazovala komplet. tie fotky, to si pamätám. Áno, To bolo fakt ona jak týraný bola, pes. Že komplet, ako keby si ju traktorom prešiel. No, to bolo hrozné. Všade sa má modrina na miestach, ktoré by si v živote nečakal. Po 3 týždňoch to úplne zmizlo. Áno, to si pamätám, to keď si ukazovala, tak fakt, keby si mi nepovedala, že o čo ide, tak poviem, že ten pes bol týraný. No. Ty si už spomínala vlastne pred nejakou chvíľou, že je teraz veľký ten boom, grooming sa to nazýva, hej, že tí ľudia sa tak viac starajú o nejaký ten wellness, well-being, na tú srsť zameraný a tak ďalej. Môže toto nejakým spôsobom mať vplyv na, poviem to tak, atraktivitu pre tých kliešťov? Že môže sa stať, že vlastne keď tá srdc bude, že sa bude človek o ňu starať, že bude proste nejakým spôsobom lepšie upravená, takže bude pre tých kliešťov možno, ja neviem teraz, viac atraktívna, menej atraktívna, alebo to nemá vplyv žiadny? Podľa mňa to nemá vplyv, skôr to má vplyv z toho hľadiska, že keď to Že rýchlejšie na to prídeš. Jednak, že ty na to ako majiteľ prídeš rýchlejšie, keď to zviera nemá tú zimnú podsadu, ale druhá vec, tie kliešte sa vedia lepšie schovať pod tou zimnou podsadou, pokiaľ zo zimy na jar nevyčešeš to zviera. Čiže tam naozaj ten kliešť sa zavrtá hoci kde. Čiže to vôbec nesúvisí s tým, že si zober, aj ovečky majú kliešte. A oni majú o mnoho hustejšiu srsť ako psi. Tam je to skôr o tom, že treba toho kliešťa rýchlejšie nájsť. Čiže ono, keď ten majiteľ sa viacej stará o tú srsť, tak viac si všíma to zviera, viac ho hladká, viac ho prečesáva a nájde toho kliešťa, ako takto, keď nevie. Je podľa teba lepšia prevencia voči kliešťom zvnútra zvieraťa alebo zvonka? No, ako sa to vezme? Alebo kombo? Ja by som to skôr nazvala, že záleží na obidvoch, pretože ono tou stravou veľmi neovplyvníš to, či sa ten kliešť na teba nasaje alebo nie. Môžeš dať hocičo, skôr ide o to, aby teda tá srdc nebola, že neupravená. Je zadredovaný pes, proste bude mať kliešte, majiteľ si to nevšimne a môže nastať problém napríklad. Čiže tam za mňa zvonku určite treba prešetrovať to zviera, či už teda úpravou srsti a podobne, alebo tým vyčesaním, čo veľa majiteľov dlhosrstých to veľmi má v obľúbe vyčesávať. Častokrát dávajú také vtipné fotky, že vyčesali druhého psa zo svojho psa. To som videl už veľakrát, no. Čiže je to celkom pracná robota, ale treba to robiť. A teda tými antiparazitárnymi prípravkami, či už šampóny, tiež sú aj šampóny, ktorými našamponuješ psa a
je chránený z časti, ale vždy je lepšie to posilniť aj nejakým antiparazitárnym prípravkom od veterinára. Čiže buď tou tabletou, pipetou, obojkom. Sú aj repelentné spreje napríklad, ktorým vlastne postriekaš. Ja to väčšinou zvyknem odporúčať takým, čo chodia často so zvieratami na turistiky. Jasné, do lesa aby niekam. pre istotu preventívne nastriekali to zviera na také tie miesta, kde sa najčastejšie nachádzajú tie kliešte. Bohužiaľ v dnešnej dobe už sa tie kliešte dostávajú. Videla som fotky v podnebi, na hornom podnebi bol zavrtaný. To je sila. V zube v ďasnách bol zavrtaný. Fakt? V oku bol zavrtaný. Normálne stiahli viečko a tam kliešť, akože larvička, ale bola. No, akože To je extrém. nájdu si miesta. Do uší veľmi často chodia. To som videl už aj ja, No. že v ušiach som videl už aj, že 5-6 kliešťov na šupu, takže to je extrémik. Teraz celkom je taký boom, vyťahujem z tváre. Ono, ako to zviera stále zňucháva, hlavne tie psy. Jasné. Oni oňuchávajú trávu, chodia do vysokej trávy a podobne. Tak hneď na tvári, buď pod okom, na očiach, pri nose a podobne. Ale to je dobré z hľadiska toho, že si to človek asi hneď všimne. Hej, Dá sa tam povedať. nie je to Pokiaľ ako to nemáš srsti, niekde no. za viečkom, jak si spomínala. Určite existuje strašne veľa takých receptov starých materí, či už sa bavíme možno aj o nejakých vnútorných záležitostiach, že možno nejakých, ja neviem, kašičkách alebo neviem čo. A taktiež možno nejakých postrekoch. Stretla si sa už s nejakými takýmito receptami starých materí pri psoch? Ak áno, tak s akými? A ktoré fungujú, ktoré nefungujú? Stretla som sa s jednou a to môže byť veľmi nebezpečná vec. Cesnak. To je Áno. za mňa, že celé zlé. To je tak nebezpečné, že to odpalí to zviera. Hneď je to toxické pre psy, čiže tam určite s cesnakom ani v malom množstve netreba špekulovať. Stretla som sa s levandulovými obojkami a s rozmarínovými obojkami. Za mňa nemám nejak odsledovaný ten účinok, ale naozaj nezabije to toho kliešťa. Ono, neviem, či ty vieš rozoznať ten rozdiel medzi antiparazitárnym tým prípravkom, čo zdávajú veterinári a týmto voľne dostupným, čo sú tieto olejové záležitosti. Rozdiel je v tom, že tie na báze starých materí, čiže oleje esenciálne, alebo Na nejakej rozmarín, prírodnej báze. levandula, Hej, cesnák hej, a tieto, oni prevažne by mali odpudzovať tie kliešte. Lenže väčšinou je to vo forme obojčekov a ten obojok není napríklad na nohách. On tam neúčinkuje až tak. Jasné. Vieš, čím bližšie pri hlave je, tak na tých miestach, Jasné. kde si pri tom obojku, tak môže, ale ďalej už nie. Pričom, keď dáš antiparazitárny prípravok, čo ti dá napríklad veterinár, či už tá pipeta, tableta alebo iný obojok, sú tam účinné látky, ktoré sa dostávajú do krvi. Ten kliešť sa síce nasaje, ale jeho to zabije za 4 hodiny. OK. Čiže tam je rozdiel v tomto, že ty môžeš kúpiť rozmarinový obojok, ale nezaručí ti to, že to zviera je naozaj chránené. Pričom keď dáš obojok napríklad s účinnou látkou, ktorá vlastne by mala zabiť toho kliešťa, tak to zabije toho kliešťa, lebo to je v krvi toho psa, účinkuje to tam ten mesiac, alebo 3 mesiace, alebo rok. Niektoré obojky sú aj polročné napríklad, čiže vieš tam špekulovať, že čo áno, čo nie, čo tebe vyhovuje ako majiteľovi a vieš, že to zviera je chránené. Ja som ale nedávno nenašiel, to som ani nehľadal, ale vyskočilo normálne na moja reklama, perfektná vec. Normálne sa predáva obojok pre psa, ktorý má na sebe v podstate minerály, alebo kamienky, hej, proste nejaký minerál. A že je to brutálne proti kliešťom, že to strašne funguje. Vlastne nič tam nemáš, nie je to nič napustené, nie je tam proste nič, je tam proste len minerál, ktorý vlastne podľa toho výrobcu, už si nepamätám, čo to bolo za značku, ale ten výrobca tam uvádzal, že vlastne ono to, ten minerál vlastne tým, ako psík nosí, tak vytvorí nejakú antistatickú elektrinu, tým, že sa vlastne obtiera a že tým pádom vlastne vytvorí ako také nejaké pole okolo toho psa, ktorý vlastne odpudzuje tých kliešťov. Okay. A schválne som si pozrel recenzie a normálne ma vykotilo na mieste, že ľudia to tam akože to extrémne super funguje. Akože nie Boli som tam aj reakcie také, že či vám šíbe všetkým, že jak to môže fungovať, ale fakt tam bolo veľa takýchto. Čo ty na to? Môže také niečo fungovať? Nejaký minerálik? Nie som fyzik, takže v tomto Podľa mňa to s fyzikou ani neviem ti veľmi s týmito antistatickými silami, neviem, čo by som Ja si myslím, že tu ideme mala skôr do robiť. ezoteriky asi už. Asi skôr, neviem.
Ale za mňa... Ale nestretla si sa ty ako veterinárka Chvála s tým, Bohu, že nie. prišiel niekto, že mám takýto super... Nie, a to by som ho hneď poslala s tým obojkom do koša a OK. akože nehovorím, že to nemusí byť zlý nápad, nemám to odskúšané, takže neverím tomu veľmi, ale no za mňa, pokiaľ naozaj to zviera nie je chránené účinnými látkami, tak nie je chránené na 100% pred ničím. A teraz bol aj taký boom, že vlastne aj tie tablety očarovacie môžu vlastne pôsobiť trošku na nervovú sústavu toho zvieraťa. A spôsobujú vo veľmi malom percente také triážky, ako keby by som to mohla pomenovať. Za mňa je stále menšie zlo, keď to zviera má chvíľku takýto triážkový záchvat, ako to, že mu odchádzajú všetky orgány a musí skončiť na transfúzii a bojuje tam o život. Jasné. Čiže stále je to na tom človeku, čo si vyberie. Ja ako veterinár nehovorím, že neodporúčam riskovať, ale videla som tie psy a môžem ti povedať, že ten, kto si zažil buď babeziu psa, alebo anaplazmozu, alebo erlichiózu, hociaké z týchto kliešťových ochorení, tak už v živote svojho psa celoročne nenechá bez antiparazitárneho prípravku. Jasné, že si dáva na to brutálny pozor. Lebo naozaj to je peklo. Ja Jasné. mám teraz psíka, ktorý má babeziózu. Je to taký celkom čerstvý prípad, lebo skôr mi sedeli príznaky na anaplazmozu ako na babeziózu. Nevylučuje sa, že má obidve. Hej, môže sa stať aj to. Je, že no, má dve na šupu, hej? Aj 3 kľudne. A to není už také, že 5-0, že dovidenia? Či dá sa No, s toho dostať? stále s tým bojujeme. Stále je na liekoch, ale chudák tiež má tak teploty, že včera mal 39,8, predtým mal 39,2, potom Pekne. 39,7 a stále to takto kolíše, ešte nie je úplne stabilizovaný, ale dneska mi napríklad neprišli na infúzku a na lieky proti teplote, takže No, možno už je fit. rátam, že je dobre. OK. Je to starší pes, čiže tam aj ten vek zohráva úlohu, ako to zviera sa vie pobojovať s tým Jasné. ochorením. My sme či už pri tej jarnej únave, alebo aj pri tých kliešťoch spomínali dosť často nejakú tú starostlivosť, suplementáciu hlavne, alebo teda prevenciu. A tá suplementácia je v súčasnosti akože dosť veľkým trendom, čo teda som čítal, pozeral rôzne štatistiky. Vnímaš to aj ty ako veterinárka, že ľudia čoraz viac dbajú na tie výživové doplnky oproti rokom minulým? Všímam si to, ale je to skôr podľa mňa z toho hľadiska, že aj v tej humánnej medicíne vlastne tí lekári sa snažia predísť týmto ochoreniam, čiže snažia sa motivovať tých ľudí, aby napríklad, keď je chrípkové obdobie, aby si dali C-čko. No to je vlastne tá humanizácia zvierat, hej, že proste ľudia si pijú kolegeník, tak musí kolegeník aj psík. Akože nie sú úplne všetci takí, v tom meste si to tak viacej všímam, že tí ľudia sú takí bezprostrednejší skúšať takéto veci a tým na dedine, to je, mimo miesto je také trošku náročnejšie v tom, ale stále sú ochotní. Nehovorím, že úplne všetci, ale v tom meste je to taký väčší boom, by som to skôr asi takto pomenovala. Ono častokrát sa mi stáva, že aj k tým zvieratám pristupujú ako k deťom. Naozaj častokrát majú tí majitelia taký postoj, že teraz ho to bude bolieť a Jasné. je to injekcia. Aj to dieťa musí mať očkovania. Jasné. No, Takže vnímaš aj to, že tí ľudia, že možno aj že viac investujú do tých zvierat ako do seba, že možno aj Určite viac sa áno. starajú o to zdravie, dlhovekosť, jak vyslovene o Určite seba. áno, hlavne je to aj s tým spojené, že to zviera žije 15 rokov. Vieš, No jasné, ten život je kratší ako ten ľudský a ten človek chce mať to svoje obľúbené zviera, čo je pre viacerých ako člen rodiny mať čo najdlhšie pri sebe. Čiže áno, keď dojdú mi so seniorom, ktorý je v podstate zdravý a pýtajú sa na doplnky, ktoré by mohol užívať len preventívne, aby predišli takým tým ťažkostiam v budúcnosti. Tak A nemusí o to vlastne byť ide. úplne ani senior. Hej. Môže to byť aj mladý psík. Aj štenia. Áno. O to vlastne je o tú prevenciu, že v podstate tou prevenciou vieš oddialiť možno nejaký problém a zároveň Áno, akože ušetriť. nezabrániš tomu úplne, môže sa Jasné. stať, že to zviera ochorie, aj keď bude brať vitamíny na imunitu. Jasné. Ale je to o tom, že áno, snaží sa predísť tomu.
Mali by možno psi užívať za teba možno aj nejaké multivitamíny, keď to tak nazvem, lebo sú na trhu multivitamíny a dokážu možno, samozrejme, že to nie je dokázané, hej, ale môžu aj takéto multivitamíny možno predchádzať nejakým komplikáciám spojených práve s tou jarnou únavou a možno aj s tými kliešťami? Áno. Určite áno. S kliešťami ani veľmi, podľa mňa nie, ale tam jedine, čo môžu, možno na podporu imunity. Ale hovorím tam už, keď ten kliešť na to zviera prenesie to ochorenie, môžeš brať aj 8 doplnkov na imunitu a bude mať to ochorenie. Jasné. Čiže tam už je skôr o tom včas nájsť, o akú príčinu sa jedná a rýchlo to vyriešiť. Ale určite nezakazujem majiteľom dávať do budúcna akože multivitaminové nejaké doplnky. Je to pre to zviera iba to lepšie. Nie je to vec, ktorá... Akože častokrát sa stretávam aj s tým, že pozerajú často na cenu majiteľia. To tam veľmi zohráva úlohu. A častokrát aj nie sú atraktívne či už chuťou alebo vôňou pre tie psy, čiže im to aj odmietajú niekedy jesť. A pre nich ako keby veľa majiteľov má aj problém dať lieky svojmu psovi. Napríklad tabletu, pamosku a podobne. Pamosky by mohli dávať non-stop, ale tableta už keď ide do tuhého, tak nevedia to do neho dostať. Áno, sú psi, čo vyplujú tabletu, sú psi, ktoré musíš naozaj že na silu, len častokrát sa stáva to, že tí majiteľia sa ako keby boja vlastného psa. Jasné. Tak ale dnes sú už tie aj výživové doplnky, sú v rôznych formách, sú aj soft chews, také mäkké, sú aj prášky, aj vlastne, že dnes sa už dá všetko. Tekutiny, dá sa to miešať, naozaj je veľa spôsobov, ako to do toho zvieraťa dostať. Aký je podľa teba rozdiel a na čo by si možno mali ľudia dávať pozor pri výbere výživových doplnkov? Že teda, aký je rozdiel medzi kvalitným a nekvalitným výživovým doplnkom? Že na čo sa zamerať? Celkom dobrá otázka, lebo každý kvalitný výživový doplnok môže obsahovať aj niečo menej kvalitné a za to menej kvalitný výživový doplnok môže obsahovať množstvo tých látok, ktoré sú kvalitné, len nie v takom množstve. Vieš, čo myslím? Viem, čo myslíš. Chápeš, Áno, o čom hovorím. Veľmi aj záleží od toho zvieraťa, či mu to bude chutiť. Čiže tam naozaj treba skúšať. Môže sa stať, že bude ultra mega kvalitný podľa zloženia, ale pes si to vôbec nezie. Jasné. Ideálne je mať, že je veľmi kvalitné, ale aby ti to pes aj zjedol. Áno. To isté sa týka vlastne... Nájsť takú strednú cestu. Vždy treba nájsť strednú cestu. To isté sa týka aj pri mačkách asi. Mačky sú trošku náročnejšie v tom, že nie sú ako psi, že nie úplne všetko zožerú. A aj na čom sú zvyknuté, tak môžu to častokrát ako keby ofrflať a odmietať. Čiže tam u tých mačiek je to trošku náročnejšie nájsť taký ten správny doplnok, ktorý by dobrovoľne tá mačka zjedla. Áno, sú mačky, ktoré sa správajú ako psi, že zožerú všetko, a potom sú mačky, ktoré si nedajú nič do úst. Jasné. Čiže tam, hovorím, treba skúšať, nájsť také to, čo vyhovuje aj tomu majiteľovi, či už po tej finančnej stránke, alebo po stránke zloženia, a či to vlastne bude chutiť tomu zvieraťu. Na trhu sa nachádza strašne veľa výživových doplnkov pre psov aj pre mačky, či už sú to, ako sme sa bavili, také všeobecné multivitamíny neutrálne, ktoré proste sú na každý deň, máš tam zmäsku rôznych vitamínov, alebo je to klbová výživa, probiotika a tak ďalej, a tak ďalej. Ktoré z týchto suplementov pre teba ako pre veterinárku dáva najväčší zmysel dávať psom? Najčastejšie sa stretávam teda s klbovou výživou. To ja odporúčam naozaj už aj od šteniatok, keď sú stredne veľké a veľké plemená, tak tam treba to nepodceniť. Oni častokrát majú problémy s dyspláziou, či už lakťových bedrových klbov. Takže tam sa tá klbová zíde počas celého toho života viac menej. Nemusia dávať také tie, kde už aj tlmia bolesť, pokiaľ to zviera bolesť nemá, ale už začať s tou klbovkou určite je fajn u tých stredne veľkých až väčších plemien. Tie malinké, akože oni nemajú viac ako 4 kg, až tak nezaťažujú možno do 10 kg psík, nezaťažujú až tak tie klby. Pokiaľ nie je veľmi aktívny športovo, tak vtedy by som odporúčala. Tak taký Jack Russell napríklad, ktorý je blázon. Oni skáču dosť, čiže tam, aby si aj tlmil trošku tie dopady, aby ten klb bol vyživený, tak tam by som odporúčala. Naozaj veľmi závisí aj od toho temperamentu. Pokiaľ to má byť Yorkshire, ktorý v podstate jediný jeho taký maximálny pohyb je, že zoskočí z gauča a vyskočí na posteľ,
tak tam veľmi, akože nezakazujem to, ale je to na dobrovoľnej báze toho majiteľa, Jasné. či zvolí túto taktiku alebo nie. Ono, hovorím, tá klubová výživa nikdy neublíži. Či je to malý, veľký, stredný pes, takže... Všímaš si ako veterinárka, že viac riešia prevenciu a takéto výživové doplnky skôr tí mladší ľudia, tá možno generácia Z, dajme tomu, alebo aj starší, či možno je to Ja rôznorodné? sa s tým prevažne tak stretávam, že tá veková kategória od tých, dajme tomu, 25 do 52 rokov. 53 možno. Takže je to také rôznorodné. Také je to rôznorodé. Záleží, kto jak si číta, kto ako sa zaujíma o To tie zvieratá. to si mi teraz nahrala vlastne na ďalšiu otázku, No. ktorá som ju mal v hlave, že táto celá kategória tej suplementácie pre psov a mačky je relatívne mladá a nová, že možno ešte 5 rokov dozadu sa to vôbec nejakým spôsobom neriešilo. Myslíš si, že tí ľudia už sú natoľko informovaní, že vedia čo a ako, alebo Stále sa treba dá informovať edukovať? viacej. Dá sa informovať viacej, treba aj tých ľudí viacej vzdelávať podľa mňa. Stále sa človek učí celý život. Či som to ja, či si to ty, či je to hoci kto. Čiže tam aj veci vždy prídu s novými vecami, stále to treba ako keby aktualizovať svoje vedomosti. Čiže áno, treba o tom dávať viacej vedieť. Sú ľudia, ktorí sa zaujímajú, sú ochotní, sú ľudia, ktorí nemajú ani tušenia, nechcú ísť ani do toho, nenechajú si poradiť. A potom vlastne už, keď je zlé, tak už treba. Už možno aj neskoro niekedy, Je, nie? no. Ono vlastne však prevenciou, teraz poviem tak trošku proti tebe, hej, sa dá možno aj ušetriť tak trošku na No tých dá, veterinároch. jasné. Hej. OK, lebo však keď si to rozmeníš na drobné, že koľko ťa vyjde na jeden deň nejaký ten výživový doplnok, hej, lebo veľa ľudí hovorí, že to je drahé a tak ďalej. Áno, drahé sa to môže zdať, ale keď si to rozpočítaš na jeden deň, že ťa to vyjde pár centov versus nejaká faktúrka u veterinára v stovkách eur, tak to môže byť na konci dňa Je to oveľa, ušetrenie pre hej. tých majiteľov. Akože v tom pozitívnom nie pre nás ako veterinárov, ale tam tie choroby budú vždy. Takže nehovorím, že teraz každý pes bude raz v živote chorý, to ani nechcem privolávať, ale proste tie ochorenia sa tu vyskytujú, tie baktérie, vírusy mutujú, čiže stále tam bude to riziko, že budú musieť navštíviť toho veterinára. Čiže aj keď budú dávať prevenciu, môže sa stať to ochorenie, čo som hovorila, že tá prevencia vlastne nezabezpečí to, že to ochorenie sa v živote nevyskytne u toho zvieraťa, ale predíde tomu aj tej častej návšteve veterinára. Napríklad hnačkovité ochorenia. Mám psíkov, ktorí sú u mňa naozaj že skoro každý druhý týždeň, lebo ich preženie, keď fenky harajú a to po nich vyskávajú. Napríklad nekastrované to sú psíky. takéto šmakuládu, hej? Výborné. Takže sú to väčšinou prevažne nekastrovaní samci, ktorí olizujú všetko v tráve. A častokrát to býva tak v období, keď tie fenky mávajú ruju. Oni majú ruju 2-krát ročne. Čiže jar, jeseň, prelom zimy. Tak A psíkovia si potom idú, hej, takéto vecičky. to sú furt na veteríne. A z toho ich vlastne potom preháňa? Môžu aj zvracať. To sa A nečudujem. môžu mať krvavé hnačky až. OK. Že môže sa to takto vyostriť doslova. Výborné. Mala som psíka, ktorý chodil ku mne v takomto období, čiže na jar, ako začali harať fenky v okolí, teda, lebo ono je to veľmi od toho, koľko feniek nesterilizovaných sa nachádza v tom okolí, kde je vlastne ten majiteľ venčí toho psa. A vždy v rovnakom období mi chodili, že každý druhý deň skoro. Som jej povedala už majiteľke, že treba Každý si druhý deň? kastrovať, že to není normálne, není to ani zdravé pre to zviera. Videla, že... Možno to bol to psík jedného nevyhovuje. nemenovaného politika a majú rovnaký koníček. No, akože... To vyrábalo ako prvé. nehovorím, že kastrácia vždy na 100% pomôže, ale v jeho prípade pomohla, odtedy som ich nevidela iba na očkovaní. OK. Takže Tam možno pomôžu probiotika zasa, nie? Či ani v tomto by nepomohli? pomôžu, probiotikami tiež nikdy neublížiš, keď dáš. Takže tam tá prvá pomoc sú vždy probiotika, zmena stravy, trošku na takú dietnejšiu. To je základ, ale on to mal... Tam to skôr hrozilo, že prejde do chronických ťažkostí
tým, že Jasné. sa mu to pravidelne opakovalo v rovnakom čase. A nevedel sa z toho úplne vylízať, jak sa vraví. Takže a v jeho prípade dvojnásobne, takže Však toto. Vylízal sa dvojnásobne. hej. Dobre, teraz tak na konci vlastne bavili sme sa, že o tej jarnej únave, o kliešťoch, o suplementácii, je to téma, ktorá sa tak prelína vlastne z jedného do druhého. Tak skús možno tak na konci spraviť taký starter pack pre ľudí, ktorí možno doteraz neriešili tak tú jarnú únavu, suplementáciu a kliešťov možno len tak povrchne, že len skontrolovali, že čo by nesmelo chýbať, tak to skúsme tak zaramcovať, na čo by si ľudia mali dávať pozor, čo by mali riešiť a tak ďalej. Suplementácia číslo 1, prevencia. Áno, dať nejaké vitaminové doplnky, aby teda, jak sa vraví, dobre bolo Áno. do budúcna. A určite chrániť tie psíky proti kliešťom, to neodporúčam nikomu, akože neprajem naozaj nikomu, aby si to zažil, lebo vidím tých majiteľov, nie vždy to skončí pozitívne, takéto ochorenie, čiže treba nevždy sa to dá skúšať. zachrániť. A tie prípravky asi treba A prípravky skúšať. treba skúšať, no jasné, hovorím, tak ako som spomínala, niektorým psom to chutí, niektorým nie, niektorí sa idú potom zblázniť, niektorí ani neotočia ňufák tým smerom. Takže nájsť takú tú strednú cestu vo všetkom. Či už aj v tej výžive, či už aj v tých doplnkoch, či už aj v tej terapii, počúvať hlavne veterinárneho lekára, to aby neskúšali, že teraz predpíše antibiotika a ja dám takú strednú cestu a vynechám ich, no tak toto vôbec, tak toto nefunguje. Tam sa neriadi touto mojou radou, ale čo sa týka výživy a doplnkov, tak určite nájsť takú tú strednú cestu aj pre toho majiteľa, aby finančne dobre bolo a aby aj to zviera sa malo fajn. OK. Super, Manduš, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla a vy sa môžete tešiť už teraz na našu ďalšiu epizódu, v ktorých budeme mať tiež veľmi dobrých hostí a veľmi dobré, zaujímavé témy, takže už čoskoro.